Budem hrať Hammel 7, E7 a A-maj, čiže 2-5-1 v A-dure, ale okrem A-durovej stupnice budem používať aj C-durovú stupnicu, ktorou urobím napätie na druhom akorde. Vybehnem tam 3 tónmi, budem mimo tónmi F, G, C, lebo A-dur má fiscis gis. Čiže začnem A-dure. C-dur a naspäť do Ačka pri 3. akorde. A zase som skončil na Cis, čo je tercia v Ačku. A Gis, čo je veľká septima v Ačku a maj. Urobiť napätie, uvoľniť to napätie, hej. Zase som skončil na tercii na Cis. A ide o to používať aj viac tónov, nielen 7 tónov nejakej durovej stupnice. Tu som používal plus ďalšie 3 tóny, ktoré sú out, hej, ktoré C-dur obsahuje. A je to dobre zvykať si aj na tie tóny mimo durovej stupnice, na nejaké out tóny trošku.